Vitajte na kanáli Faktograf. Dnes vám prinášam príbeh o objave štruktúry DNA. Tento príbeh začína v 50. rokoch 20. storočia, keď vedci na celom svete súťažili o objavenie tajomstva genetického kódu, ktorý by mohol vysvetliť, ako sa dedičné informácie prenášajú z jednej generácie na druhú. Ak sa vám páčia naše videá, nezabudnite sa prihlásiť na odber a dať like. Poďme na to. V roku 1951 sa mladá vedkyňa menom Rosalind Franklin pridala k výskumnému tímu na King's College v Londýne. Franklin bola expertkou na röntgenovú kryštalografiu, techniku, ktorá umožňuje vedcom skúmať štruktúru molekúl. Na obrázku môžete vidieť základný princíp tejto metódy. Röntgenové lúče prechádzajú cez kryštál vzorky, rozptyľujú sa a vytvárajú charakteristický difrakčný vzor. Analýzou tohto vzoru Franklin a ďalší vedci dokázali odhaliť štruktúru komplexných molekúl vrátane DNA. Spolu so svojím kolegom Morrisom Wilkinsom začala pracovať na projekte zameranom na skúmanie DNA. Táto kyselina deoxyribonukleová bola v tej dobe známa ako nositeľka genetických informácií, ale jej presná štruktúra zostávala záhadou. Franklinová práca viedla k vytvoreniu preslávenej fotografie číslo 51, ktorá ukázala DNA v tvare dvojitej špirály. Táto fotografia bola kľúčová pre pochopenie štruktúry DNA, ale Franklin sama nevedela, aký významný objav urobila. Jej práca však neostala bez povšimnutia. Fotografia číslo 51 bola výsledkom niekoľkých mesiacov namáhavej práce a precízneho ladenia experimentálnych podmienok, aby získala čo najjasnejší obraz. Medzitým v Cambridge pracovali dvaja vedci, James Watson a Francis Crick, na vlastnom modeli DNA. Watson a Crick boli odhodlaní vyriešiť záhadu štruktúry DNA, ale ich pokusy boli zatiaľ neúspešné. V roku 1953 Watson videl Franklinovú fotografiu číslo 51 bez jej vedomia, čo mu poskytlo kritický dôkaz pre správne usporiadanie modelu DNA. Na základe tejto informácie, spolu s vlastnými výskumami, Watson a Crick navrhli model DNA ako dvojitú špirálu, čo neskôr publikovali v časopise Nature. Ich model ukázal, že DNA pozostáva z dvoch reťazcov, ktoré sa navzájom krútia do špirály. Každý reťazec pozostáva z radu nukleotídov, ktoré sú spojené špecifickým spôsobom. Adenín sa viaže s tymínom a guanín s cytosínom. Toto párovanie báz vysvetľovalo, ako môže DNA kopírovať sama seba a prenášať genetické informácie z jednej bunky do druhej počas delenia bunky. Objav štruktúry DNA okamžite zmenil svet vedy. Umožnil vedcom pochopiť, ako sú genetické informácie kódované a prenášané. Tento objav položil základy pre modernú genetiku a biotechnológiu, čo viedlo k revolúcii v medicíne, poľnohospodárstve a mnohých ďalších oblastiach. V nasledujúcich 10 ročiach sa výskum DNA rozvinul do obrovských rozmerov, umožňujúc napríklad sekvenovanie ľudského genómu, genetické modifikácie organizmov a vývoj personalizovanej medicíny. Hoci Watson, Crick a Wilkins získali v roku 1962 Nobelovú cenu za fyziológiu alebo medicínu, Rosalind Franklin sa toho nedožila, pretože zomrela v roku 1958. Jej prínos k objavu DNA bol však neskôr plne uznaný a dnes je považovaná za jednu z najdôležitejších vedkýň 20. storočia. Franklin bola posthumne ocenená mnohými pocťami a uznaním za jej kľúčový prínos k jednému z najdôležitejších vedeckých objavov v histórii. Objav DNA nebol len vedeckým triumfom, ale aj príbehom o spolupráci, súťaživosti a neocenenej práci. Tento príbeh nám pripomína, aké dôležité je oceniť všetkých, ktorí prispeli k vedeckému pokroku a neustále hľadať pravdu v komplexnom svete prírodných vied. Ďakujeme, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, dajte like a prihláste sa na odber, aby ste nezmeškali ďalšie zaujímavé príbehy.
Napíšte do komentárov, aké témy by ste chceli vidieť na budúce. Vidíme sa na budúce na kanáli Faktograf.